Jasemin, dcerka. Čo sa stalo? Pomôžem ti. Počkaj minutku. Bala? Ako sa máš, Bala? Porozprávame sa o samote. Čo sa deje? Nejaký problém? Poď, synak, pôjdeme trochu bokom. Jasemin, si v poriadku? Čo sa stalo, moja? Čo sa deje? Prečo mlčíš? Čo sa deje? Samáš, vyhrážajú sa mi, synak. Vyhrážajú? A kto? Uniesol Halduna. Čo? Bešír chce na výmenu za Haldunov život. On chce teba. Odpusť mi, Savaš. Je to jediné riešenie. Strýko. V hlavných úlohách v slovenskom znení Andrea Kiráľová, Martin Zatovič, Eva Matejková, Daniela Mackovičová a ďalší. A trest. Strýko. Yeah.
Jasemín? Čo sa deje, Jasemín? Jasemín, čo hľadáš? Telefón. Nevidela si môj telefón. Musím zavolať Savašovi. Niečo sa stalo. Mám akýsi zlý pocit. Odpust mi, synak. Savaš, odpust mi. Musel som. Ty si ale chladnokrvný, Pala. Bez mihnutia oka si zabil synovca. Má to vypnuté. Ideme. Ja sa asi zblázním. Jasemín, upokoj sa. Možno nemá signál. Prečo hneď myslíš na zlé veci, drahá moja? Musím sa s ním spojiť. Stačí, ak ho budem počuť. Zlatko, upokoj sa, prosím. Pozri, aj Omer je nepokojný. Vypnutý. Zavolaj do firmy. Máš pravdu. Ďakujem. Prosím. Prosím. Dobrý deň, môžem hovoriť s Hakanom. Kto volá? Jasemín Ustonová. Prepojím vás. Prosím. Pán Hakan, volá pani Jasemín. Dobre. Prosím, Jasemín. Ahoj, Hakan. Neviem sa dovolať Savašovi. Hovoril si s ním teraz niekedy? Nie, dnes sme sa nerozprávali. Ale Savaš išiel na niekoľko dní do vanu. Možno tam, kde je, nemá signál. Rozumiem. To nevadí. Škandál. Čo to je, Anil? Nie je to moja chyba. Naozaj. To je tvoja odpoveď? Napísal si nesprávne značku. Podľa všetkého sa v tlačiarni museli určite len pomýliť. Ale čo pomýliť? Ak teda môžu v tlačiarni urobiť chybu, mali ste ich kontrolovať. Čo sa deje? Pozri sa, Eugene, nevedia ani správne napísať značku. Počkaj, Jada, vyriešime to. Čo vyriešime? O chvíľu mám dôležitú poradu. Toto mám zaniesť klientovi? Zvoní. Bože môj. Dúfam, že dobrá správa o Haldunovi. Haló? Haló? Teta, tu je Jasemín. Neviem sa dovolať Savašovi. Neviete o ňom niečo? Je vo vane. Ani my sme s ním nehovorili. Vôbec nezavolal?
Nie, nezavolal. Niekoľko dní nevíme nič o ňom ani o Palovi. Braček, vieš niečo o Haldunovi? Naši s tým nemajú nič spoločné, Čiček. Ale hovorí sa tu o inom. Ale o čom sa hovorí? Savašovci prešli do Iránu. Vraj tam Savaša zastrelili. Čo? Iba sa to hovorí, Čiček. Vydrž, nikomu zatiaľ nič nehovor. Ale nič také sa nestalo. Však nie. Čiček, teraz musíš byť pokojná. Nikomu nič nehovor. Zistím to a zavolám ti. Tu sa nič nedeje, pane. Fajn. Chlapca budete nejaký čas držať. Keď vám dám vedieť, strelíte mu do hlavy. Nech vedia, čo to je zahrávať sa s pánom Beširom. Rozkaz, pane. Aj dnešok si prežil. Kde je Šánur, matka? Čo sa stalo Savašovi? Je to pravda? Počuli sme dobre? Čo sa mu stalo? Prosím, povedzte nám to. Dobre, je to pravda, pán Savaš zomrel. Čo sa stalo? Ste rádi. Naozaj, pán Savaš zomrel, to nie je pravda. Bože môj, počuješ to? Fidan, čo sa deje? Neviem, Abla, vôbec neviem. Cerka, upokoj sa. Sadni si konečne. Kde je Savaš? Kde je mama? Prečo nezdvíha? Čo ja viem? Má veľa práce. Vybila sa mu baterka. Nemá signál. To je normálne, Jasemin. Niekde mám vizitku jeho advokáta. Možno on vie. No, kde len je? Nezdvíha. Čo? Nerozumiem. Aký Irán, neboli vo vane? Kto to povedal? Dobre. Dobre, dám ti vedieť. Pán Hakan. Dila, čo sa stalo? Volali z vanu. Začalo sa tam o niečom hovoriť. O čom začali hovoriť? Ešte to nikto nepotvrdil. Iba sa o tom hovorí. Asi to nie je pravda, nevidel to nikto. Dila, tak hovor konečne. Vraj pána Savaša zastrelili v Iráne. A zomrel. Dila.
Kde je pán Savaš? Povedzte pravdu. Povedaj nám, že ho zastrelili. No tak upokojte sa. Kto si vymýšľa takéto správy? Bože, chráň. Ak by sa také niečo stalo, nevedela by o tom prvá jeho matka? Pán Savaš preca nie je v Iráne. Išiel do vanu. Povedzte pravdu. Nezdvíha. Určite sa stalo niečo zlé. Ale mne nič nepovedia. Nie, Jasemin, nemyslí hneď na zlé. Prečo advokát nezdvíha? Určite sa nič nestalo, moja. Asi je na nejakej porade. Určite niečo má. Vydrž. Poď sem, Zlatko. Ako to dopadlo? A čo si čakala? Veď ani značku poriadne nenapísali. Nedajú nám miliónovú prácu, keď sa nám nedá veriť. No ale... Nemajú pravdu, Sevgi. Čiže sa to zrušilo? Zatiaľ nepovedali nič. Lenže nedostaneme to, Sevgi. Kvôli chybe toho muža nám utiekol klient za 80 miliónov. Och, škoda. Pán Savaš je predsa vo vane! Ešte ste sa neporozprávali s rodinou vo vane. Nepovedali vám, že pán Savaš je tam? Nevieme to z vanu, Šahnur matka. Pán Savaš tam nie je. Fidan, Ismail Savašovi nevolal? Stále volá Abla, ale má vypnutý telefón. Počkajte. To je pán Abad. Dúfam, že niečo vie. Dúfam, že nebudú zlé cesti. Povedz nám niečo. Čo sa deje? Čo sa deje? Čiček? Ahoj, vieš niečo nové? Braček. Počúvam ťa, Čiček. Braček, pred domom je plno ľudí z rodu a všetci niečo hovoria. Dozvedel si sa, čo sa stalo? Čiček, teraz musím stihnúť lietadlo. Ale o pár hodín budem pri tebe, dobre? Ale dúfam, že... Čiček, buď silná. No, ako sa zdá, bohužiaľ, je to pravda. Savaš! Zavolám ešte raz. Dobre, tak zavolaj. Pán advokát, dobrý deň. Tu je Jasemin Ustunová. Prepáčte, nemohol som zvyknúť. Rozumiem. Ja chcem sa spýtať na Savaša. Bohužiaľ, aj my sme to počuli. Ale ešte to nevieme presne, overujeme to. Miláčik, neplač, neplač. Čo overujete? Vy o tom neviete. Nie, poviete mi, čo sa deje? Pani Jasemin, pán Savaš išiel z vanu do Iránu a... Nepláč. A čo?
Počuli sme, že ho zastrelili. Miláčik. Snažíme sa skontaktovať s jeho blízkym. Jasemin? Pani Jasemin, ste tam? Jasemin, dcerka! Pani Jasemin. Jasemin! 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 Bože! Ešte nevieme, čo sa stalo, pani Šahnur. Niekto pri ňom bol, keď sa to stalo. Podľa toho, čo povedali ich rodiny, pán bol v Iráne. Nie! Nie! To stačilo! Môj syn je vo vane, nie v Iráne! A išiel tam s Palom. Pán Abbas! Ty si ich vo vane nevidel? Kde je Palo, pán Abbas? O Palovi nevieš? O pánu Palovi nevieme nič. Ale ak je to pravda, pán Savaš v Iráne... Pán Savaš v Iráne zomrel. Dávaj si pozor, Jasemin. Daj mi vedieť, ak sa niečo dozvieš, dobre? A čo? Daj mi vedieť, ak sa niečo dozvieš. Dávaj si pozor. Bora, spíš, láska? Nepočuješ, že zvoní telefón. A prosím. Čo chceš, Dila? Čo? To ako? Dila, si si istá? Preboha. Bože, nie. Čo sa nám to len deje? To nemôže byť pravda, prosím, nie. Nazan, čo sa stalo? Povedz, čo sa stalo? Savaš. Vo vane hovoria, že Savaša zastrelili. Dila vraví, že to nie je isté, ale... Bože, nech to nie je pravda. No tak neboj sa, Nazan. Poďme rýchlo za mamou. Nie, nebora. Radšej tam pôjdem sama. Ak to mama vie, kto vie, v akom je stave. Nechcem, aby to bolo ešte horšie, keď ťa tam uvidí. Dobre, drahá, tak choď. Chcel som ťa iba podporiť. Haló, Javus! Prosím, teta. Javus, kde je môj syn? A kde je Pala? Savaš! Savaš je vraj mŕtvý! Viem, teta. Som v Istanbule. Hneď prídem k vám. Opustite nás! Opustite nás!
čo si nás opustil, Savaš môj. Môj syn odišiel. Bože, prečo si to dopustil? Prečo? Prečo si sa prečo? Sadni, syno, poď po. Sadni, syno. Prečo si len odišiel, Savaš? Ťa má pochovať, syn môj drahý. Ako ťa môže pochovať, syn môj? Ako môže? To nemôže. Ja sa mi, dcerka. Upokoj sa. Teta. Poď, moja, sadni si. Poď, moja. Na chvíľu si ľahni. Oh, moja. Jasemín, poď, moja, poď. Oddychni si trochu. Poď, drahá. Ľahni si. Nech sa páči. Vďaka ti, syna. Ďakujem. Nech sa páči. Ponúknite sa. Dajte sa aj vy. Baran. Mami? Srdiečko moje. Mami, už si sa vrátila domov. Strýko mi povedal, že mamička a babka sa nakoniec udobria. Udobrili ste sa? Udobrili, synček. Udobrili. Mami, a kde je strýko? Prečo všetci v dome plačú? Kedy už konečne príde strýko? Poviem mu, že ste sa s babkou udobrili. Bude sa tešiť, však? Ďakujem.
kitty, ışığım gitti, karanlığım şimdi belirsiz. Gitti, arkadaşım gitti, yalnızım şimdi süresiz. Gitti, ışığım gitti, karanlığım şimdi belirsiz. Gitti, arkadaşım gitti, yalnızım şimdi süresiz. Dipsiz kuyulara düştüm, çığlığım karıştı geceye. Önce düşümde görmüştüm, diyemedim gerçek olur diye. Synček ti chce dať darček. Čo to je? Hop. Toto? Ďakujem ti, synček. Je to krásne. Ďakujem vám všetkým. Yeah.
Pane, zosnulého zanesieme do rodnej zeme, alebo ho pochováme tu? Tí z vanu sa pýtajú. To sa ešte nevie. Najprv treba doniesť telo. Potom uvidíme. Dobre, pane. Nevieme, kde bude pochovaný Samet. Dám vám vedieť. Syn môj, pochováme ťa do čiernej zeme. Samet môj. Pani, dones si trónovú vodu. Ďakujem. Kde je Čiček? Je hore, v izbe. Idem za ňou. Úprimnú sústrasť na zana. Ťa mal rád. Ach, synček môj. Úprimnú sústrasť. Vďaka, synak. Vďaka. Vďaka vám všetkým. A môj synáčik odišiel. Odišiel navždy. Poďte tá. Javus, povedz mi pravdu. Alebo snáď Pala a Haldun. Neviem, teta. Všade ich hľadáme. Dúfam, že ich nájdeme v poriadku. Mysli na dobré. Dúfam. To dúfam. Zaveziem vás. V tomto stave nešoférujte. Postaraj sa o Laru. Dobre, pán Hakan. Dete. Choď, moja. Nech sa páči. Vďaka. Dobre, dobre. Ešte to nie je isté. Nie, nie je to. Isté, dám vám vedieť. Áno, určite. Dobre. Tak, dovidenia. Kde sa niečo to zvukuje? Neviem, nie. Neviem, čo sa stalo.
Tak veľmi vám rozumiem. Nemáte inú možnosť, ako byť silná. Pre Laru som bol aj matkou, aj otcom. A teraz od vás život chce to isté. Teraz musíte byť pre vášho syna... Jasemín? Jasemín! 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 No tak Jasemín! Jasemín! Haló, Hakan? Pelin! Pelin! Pelin, Jasemín je zle! Čo? A kde ste? Stalo sa niečo strašné. Čo sa stalo? Počúvaj, idem s Jasemín do nemocnice Medlight. Hneď tam príď, prosím. Dobre, idem. Fajn. Poď, mama, opatrne. Syn môj, drahý môj, drahý, to kvôli mne sa váš zomrel. Ale prosím ťa, Abla. To ja som bola dôvod, Fidan. Išiel do Iránu vyriešiť to, čo sme spôsobili. Mama, ľahni si, prosím ťa. Zase sa ti zvýši tlak. Čo by som robila, ak by sa ti niečo stalo? Teta, zavolám domov Borovi, že tu zostanem. Dobre, moja. Láska, bál som sa o teba. Ako sa máš? Zle, Bora. Veľmi zle. Je to pravda. Savaša sme stratili. Počul som, láska. Ver, že ma to veľmi mrzí. Chceš, aby som prišiel? To ste tam len samé ženy? Nie, nechoď. Nemôžeš. Dnes v noci tu zostanem. Len to som ti chcela povedať. Dobre, drahá. Ak budeš niečo potrebovať, zavolaj. Dobre. Ľúbim ťa, Nazan. Zlatko moje. Ona to cítila, Pelin. Cítila to vo vnútri. Zrazu len vstala. A hľadala telefón. Spýtala som sa jej, čo sa stalo. Ako som mala vedieť, že to bude taká zlá správa? Upokojte sa, teta Leila. Teraz musíme stáť pri Jasemín. Poďte, zavediem vás hore. Poslala som ho preč. So zlomeným srdcom. Na čo mám ďalej žiť? Pre Omera. A pre to dieťa vo vás. Jasemín, prekonali ste nebezpečenstvo. Dávajte si pozor. Nosíte v sebe Savašov dar. Fakt prekvapenie, že ťa dnes vidím. Poď si sadnúť. Chýbala si mi. Toľko dní som ťa už nevidel. Vitaj.
Ďakujem. Poďme. Výborne. Poď, tak ešte raz. To je ono. Dobrý chlapec. Jasemín, dcerka, ľahni si na chvíľu. Bojím sa, že ti zase príde zle. Ak by som zomrela, tiekla by mi krv. A ty mi tu hovoríš, že mi príde zle. Jasemín, nepozrieš sa, kto to je. Ocko! Ocko! Nie, vnúčik. Ocko, nie. Seuki? Áno, teraz som doniesol. Jasemín, drahá. Nemôžem tomu uveriť. Ani ja. Je mi strašne zle, kde si? Som v agentúre, ale... Príď ku mne. Nie som v poriadku, buď pri mne. Seugi. Jasemín, drahá, chcela som ti povedať, že musím letieť do Dubaja. Chcem byť pri tebe, ale... Do Dubaja? Kto to bol? Niekto dôležitý. Pane Semina, veľmi ma to mrzí. Úprimnú sústrasť. Jada, nemali sme byť pripravení na ten prací prášok? Áno, dnes zavolajú. Ak do obeda nezavolajú, zavolám tam ja. Neboj sa, som v strehu. Výborne. Zaugi, ty na to nemyslí, môžeš pokojne ísť, dobre? Už aj tak idem neskoro. Majte sa. Dovidenia. Šťastnú cestu. Jada, volá pani Sitare. Vďaka. Haló? Jada, dobrý deň. Ako ti je, Sitare? Už si zdravá? To som ti chcela povedať, Jada. Ani dnes ešte nemôžem prísť do práce. Ešte nie som úplne vyliečená. Je to vážnejšie, ako som si myslela. Sitare, ty si myslíš, že si budem zariadovať všetko podľa teba? Bohužiaľ, som ešte chorá. Nemôžem s tým nič robiť. Presne o tom hovorím. Ľudia si len tak zrazu ochorejú, nechajú ma v ťažkej situácii, sú v zápche, sú unavení, zaspia, čo ja viem, čo ešte. Ale do práce chodia, rozumieš mi? Ak chceš pracovať v tejto agentúre, žiadne chrípky sa konať nemôžu. Prepáč, ale ja ti nerozumiem, Jada. Tak ti to poviem jasne, Sitare. Zostaň si tam, kde si. Lieč sa, dokedy sa ti chce. Lenže v okamihu, keď vstaneš z postele, na účte si nájdeš odstupné. Ďakujem ti za služby, ktoré si pre nás vykonala. Sme v práci alebo v nemocnici? Anil? Pohovoríme si o včerajšku, sadni si. Neviem, čo povedať.
Naozaj ma to mrzí. Som si istý, že vám všetci hovoria, že máte byť silná. Ale ja viem, že ste silná žena. Preto buďte statočná. Nepoviem vám, že to máte vydržať. To je zbytočné však. Nepočujem už nič. Nič, čo mi hovoria ostatní. Neplačte, pani Jasemín. Viem, že pre tých, ktorí takto trpia, je potrebné, aby sa vyplakali pri ľuďoch, ktorým dôverujú. Nemôžu byť ticho. Nebudem vás unavovať. Môžeš hovoriť? Počúvam. Nazan, idem teraz do firmy. Prečo? Keď som takto sám, nič nerobím. Keď sa teda nevrátiš, možno tam budem trochu užitočný. Uvidíš, keď ma tam zbadajú, spomenú si, čo majú robiť. Bora, čo to hovoríš? Práve mi zomrel brat. A ty hovoríš o práci. Si normálny. Láska. Chcem nás oboch ochrániť. Bora, stačilo. Ja musím ísť. Chce sa ti spať, synček? Tak poď. Jasemín, čo to robíš? Musíš si dávať pozor, nosíš v sebe život. Mama. Viem to, Jasemín. Viem, aké to je nosiť pod srdcom dieťa. Čo teraz urobí mama? Čo budem robiť s dvoma deťmi? Ako sa o ne postarám? Savaš nie je. Omer možno. Postaráš sa o ne len tak, keď budeš silná. Musíš sa kvôli svojim deťom snažiť. Tak ako všetky matky. Ako aj ty? Aj keď budeš vnútri plakať, pred nimi si slzy musíš rýchlo utrieť. Na to, aby sa stále smiali, musíš sa smiať aj ty. Thank you.
Nevedel som sa ťa už dočkať. Si múdry muž, Pala. Staráš sa o budúcnosť. A koho budúcnosť? Tvojho syna. Rozhodol si sa pre svojho syna. Si múdry muž. Môj syn. Kde je? Daj mi syna. Pozriem sa na zásielku a potom uvidíme. Si túžiš po krvi svojho syna. Toto nie je Savaš. Savaš je tu, Bešír. Savaš prišiel za tebou. Tak sa niekto pohne, podržem vášho pána. Nech zahodia zbrane. Nech zahodia zbrane. Zahoďte! Ešref! Tu sme, pane. Pozbírajte ich zbrane. Daj, daj. A teraz hovor. Povedz mi, kto je chytrý? Hovor! Tešref, počítač. Nájdite počítač. Rozkaz, pane. Stoj! Nehyb sa. Polož to. No tak nerob hlúposti. Polož to. Zoberte chlapca, rozumiete? Zoberte chlapca. Rozumiem, dobre. Dávajte pozor. Nezabíjajte ma, ja som nič neurobil. Neboj sa, neprišli sme ti ublížiť, ale zachrániť ťa. Ideme odtiaľto. Úloha splnená. Dobre, odprevate nášho hostia kam treba. Rozumiem. Zaviažem ti oči. Ideme. Pozbieram to a pôjdem za vami. Pán Bešír, he? Sme hotoví, nebuďme tu dlho. Sme konečne. Tebe ako? Si v poriadku? Bude mi lepšie, keď budeme vo vane. Ideme rovnakou cestou, ako sme prišli. Opäť na tri skupiny. O tri dní sa stretneme vo vane. Áno, aby. Poďme, strýko. Ideme. Pohyb.
pohyb, pohyb. Poďme, poďme. Dobré, iste, Seugi. Do večera som robila na tom obchodnom centre. Anil robí znova grafiku. Ja ešte zavolám na zo pár miest a potom sa pôjdem niekam dobre najesť. Ty sa máš ako? Oh, porada bola poriadne dlhá, až teraz som konečne v hoteli. Napuchli mi nohy, že si ani nevieš predstaviť. Ale nevadí, sú spokojní. Zajtra bude ďalšia porada. To je fajn. Vieš, ako sa správajú, keď nie sú spokojní. Jasné. Ani by sa na mňa nepozreli. Presne. Tak zajtra si zavoláme. Zavolám ti hneď po porade. Dobre, dovidenia. Dovidenia. Hotovo. Môžeme pokračovať. Túto zmluvu poznáte. Pani Jada, toto je zmluva o spoločníctve? Áno. Nechcem od vás nič komplikované. Nájdete v tej zmluve všetky možné diery v zákone. Všetko, čo by sa mi mohlo hodiť. Prišiel si na miesto toho, ktorý už nikdy nepríde. Ó, Savas. Savas. Altun. Čo tam povedať? Čo tie? Neverí vlastným očiam. Myslí si, že si duch. Nech len neverí. Veru, never tomu, čo vidíš. Počul si o filmových trikoch. O hereckej postave a tak. Tento ani filmy nepozerá. Hej, počúvaš ma? No čo už. Nie je o čom rozmýšľať, Pala. Tvoj syn alebo synovec? Oznám mi svoje rozhodnutie. Čo povedal Bešír?
Zabi Savaša a pustím tvojho syna. Dobré. Čo dobré? Zabijeme ho a bude. Dám to pod sveter. Budem tam mať spínač? Áno, budeš. Stlačíš ho, keď pala vystrelí. Z toho vytečie krv? Bude to vyzerať ako krv. Savaš, dávaj pozor. Keď vystrelí, stlačíš spínač. Inak to nebude ako skutočné. Keď do mňa strelí, nepadnem hneď na zem. To už nejako zahrám. Synak, pôjdeme trochu bokom. Uniesol Halduna. Čo? Buď trochu smutnejší a plač. Bešír chce na výmenu za Haldunov život. Chce teba. Čo? Chce tvoj život. Chce tvoj život. Odpust mi, Savaš, iné riešenie nie. Strýko. Odpust mi, synak. Savaš, odpust mi. Jste v poriadku? Stávaj, synak. Jsi v poriadku? Som, strýko, som. Som. Ale keby si zabudol ešte viac zo scenára, umrel by som. Neumrel by si, neumrel. Iba by si tohto potešil. Je tu advokát, pani matka. Volali ste ma, pani Šahnur. Pripadá vám čudné, že tu takto stále čakám. A že sa chcem v pokoji pomodliť nad telom môjho mŕtvého syna, pán advokát. Máte pravdu. Už sú to 3 dni. 3 dni. Prečo ešte stále nemáme jeho telo, pán advokát? Pani Šahnur, pán Savaš neprešiel do Iránu cez hranicu. Nevie sa, kde je. Ale hľadáme ho. No prišiel som za vami aj kvôli synovi pána Savaša a jeho žene. Chcel by som s vami... Čo? Aký jeho syn? To sú ockové oči.
ale nos je můj. A ústočka máš po babke. Drahý můj synček, čo by som robila, keby se ti něco stalo? Prosím. Spoj ma. Haló? Pán Halil. Dobrý deň, pán Hakan. Niečo som sa dopočul. Veľmi ma to mrzí. Aká je pravda? Asi hovoríte o Savašovi. Áno, je to pravda. No, ale nevieme povedať nič naisto, takže... Ako? Nerozumiem. Neviem vám to vysvetliť, prepáčte, ale je to pravda. Avšak ešte stále nemáme jeho telo a preto nemôžeme oficiálne potvrdiť, že je to tak. Rozumiem, iste. Takže pán Hakan, ako budeme v tomto stave pokračovať? Hovorím teraz o istom sľube, o vyplatenom šeku. Verili sme vám. A na váš účet sme poslali 5 miliónov dolárov, však? Áno, áno. Ďakujem. Povedal som vám, že budeme spolupracovať. A 200 miliónov dolárov je na ceste. Ale ak sa teraz firma zavrie, ak skrachuje, alebo tak... Budete schopní poukázať tie peniaze späť? Ešte to nie je aktuálne, pán Halil. Ale pán Savaš nám to zveril, lebo nám dôveruje. No povedzme. Ak bude krach firmy aktuálny, informujte ma. Ale nebudeme tým trpieť. Aj my, však pán Hakan. Máte pravdu. Ale ako hovorím, momentálne o nič také nejde. Dobre, pán Hakan. Prajem pekný deň. Ešte raz úprimnú sústrasť. Ďakujem. Chceli ste Bešíra, máte ho. Nejdeme už domov. Domov? Nastúpte do auta. Čo ostatní? Ostatní sú na bezpečných miestach. Čakajú na správu. Dobre.
veci. A ďalšie? Tu ti obúvame do bánočky, vidíš? Otoč to. Keby to bol ocko a povedal, tu som. Omer.